Vážení priatelia, v tomto diele si povieme niečo o tomto zaujímavom obale na harmoniku alebo akordeón 60 basový. Jedná sa o holandskú značku Boston, ktorá vyrába široké portfólio všetkých možných produktov a príslušenstiev pre muzikantov. Každopádne toto púzdro na akordeón má predný vačok z veľmi kvalitných zipsov, ktoré máme skúsenosť, že vydržia i veľmi náročné a profesionálne zaobchádzanie, dennodenné hranie a prenášanie nástroja. Takisto dva popruhy na chrbát, klasika, nastavenie, ktoré poznáte ako z ruksaku napríklad. Ďalej uchytka takto na ruku, opäť veľmi masívne, veľmi dobre vyhotovené, žiadna Čína, jedná sa o holandskú, skutočne ručne vyrábanú kvalitu. Pozrime sa do púzdra donútra, nachádza sa tam vnútorná prehliadka napríklad na nejaké noty alebo príslušenstva, čo je veľmi fajn u tohto nástroja, že má povedzme 2 cm polstrovanie molitánové, to znamená, že váš nástroj bude ochránený pred nepriazňou osudu a takisto i ten pocit, aký budete mať na chrbáte, bude fajn, bude to príjemné. Dodanie takéhoto produktu je 24 hodín v rámci Slovenskej republiky, cca 4 pracovné dni do Českej republiky. Bežne máme takéto púzdra na predajni v Senici, v G-Market EU. Sme tu od 9.00 do 18.00 v pracovné dni a v sobotu sme tu od 10.00 do 13.00 hodiny. Tešíme sa na vás.